všetko záleží aj o tom, akého majú veliteľa. Keď v danej smene veliteľ povie, treba ísť tam. Vždycky som to povedal aj tým policajtom, však vidíte, že sú tu aj deti a neviem čo proste, že vidíte, že nič sa tu nedeje. Raz sa mi stalo na jednom zraze, že som trošku meškal a došiel som tam a ľudia mi písali, sú tu policajti a berú tabule. Je tu z okna si to natáča, že čo sa deje, čo sa stalo. Tam je kokot, tebe jebe? Potom 20 centov raz, akože ako... Čaute ľudia, zdraví vás Jacob a začal som robiť podcasty a v mojom prvom podcaste je nikto iný ako Trouble Squad. Sevas Braško, zdravím ťa pri mojom prvom podcaste. Zdravím ľudia, moje meno je Jacob a vítam vás pri mojom prvom podcaste. Mám tu veľmi vzácneho hostia menom Trouble Squad. Zdravím ťa, Braško. Ahoj. Pekne sa pozdravíme. A čo o tebe povedať? Takže organizátor zrazov. A ja som si o tebe zisťoval nejaké informácie. A tvoj Instagram je, že je založený v roku 2019. Môže byť? Môže byť. Potom ďalej tu mám, že si členom klubu BMW Nitra. Bol som. Bol si. A potom tu mám poznačenú, že All Six Together. Tam si bol tiež nejakým členom? Áno, áno. Dobre, k tomu povieš tiež niečo. A potom tu mám, že 1. januára 2022 vznikol Trouble Squad. Je to tak? Tak poďme k tomu, že čo to je BMW klub Nitra? No, to bol bývalý klub, boli sme tam traja. A ak to zvykom býva, tak tam boli škriepoty. Tak som si išiel svoj potom. OK. A BMW klub Nitra, typujem, že to je nejaký klub z Nitry? Bol, už je teraz neaktívny. A oni boli akože skôr ako ty, alebo ty si bol len členom, alebo ako to mám chápať? Ja som bol členom a to bola komunita ľudí, ktorá proste sa zamerávala len na staré bavoráky. A ja som to chcel posunúť troška vyššie, oni s tým nesúhlasili, tak som si išiel svoje. OK, takže to bol klub, ktorý sa zamerával na staré bavoráky, takže nejaké 36 a tak, hej? 36, 39. Aj driftery a všetky tieto veci. OK, to som nevedel. A teda tu mám poznačené, že to skončilo, hej, v roku 2021, v novembri tu dokonca mám, že ste dávali nejaký príspevok, že koniec? Áno, my sme robili zrazy a vlastne v tom roku som sa rozhodol, že pôjdem do toho sám, lebo im sa nepáčilo to, aký štýl som chcel taký, ako je teraz. Ako ťa poznám, tak asi viem a cca aký štýl. Preto tu je potom ďalej, že All Six Together. Ne. To mi niečo asi hovorí, že... To bola legendárna akcia, kde sme boli 6. OK. A... Vieš aj vymenovať, že kto tam bol? Je to možné, alebo není? A tak pozrieš si to na YouTube, bol tam Legal Candy, potom som tam bol ja ešte za starého klubu kvázi. Toho BMW klub Nitra, hej? Áno. Okay. A potom tam ešte boli kluby, ktoré proste už neexistujú. A vieš ich povedať? Im dať shoutout, alebo nechceš im dávať shoutout? Ste sa nejak rozlišili? Nechcem hovoriť. OK. Stajne už nepamätám. OK. Dobre, potom tu máme, že 1. januára 2022 vznikol Trouble Squad, k tomu asi nemáme čo povedať, proste si povedal, že asi začínaš svoju vlastnú cestu. Áno, je to v názve. A teraz ideme na veci, ktoré môžu zaujímať našich poslucháčov. A prvá úplne klasická otázka tým, že je to prvý podcast, kde ťa keby sa snažím dostať do povedomia medzi ľudí, alebo teda ľudí, ktorí ťa nepoznajú, aby o tebe vedeli, odkiaľ pochádzaš a kde si vyrastal. To je dosť základná otázka a kľude nemusíš hovoriť presne adresu a pičoviny, ale že kde? Západné Slovensko. OK. A Nitriansky kraj. Nitriansky kraj, OK. A v Nitre, jaký život? Tam si sa aj narodil teda? Nie, ja som sa narodil v Trnavskom kraji. V Trnavskom kraji si sa narodil? Taký. Ale v Nitrianskom si akože vyrastal, hej? Že tam máš takéto detstvo, pubertu a tieto veci. No a povedz mi niečo o tom, lebo mňa akože to dosť zaujíma, že aký, alebo počkaj takto, ty si žil sídlisko alebo obec?
50 na 50. 50% obec, 50% ulica. OK. A vieš niečo povedať tam, že o tej ulici tam v Nitre? Lebo akože ja poznám veľa Nitrančanov a... Čo také ťa zaujíma? No, že také bežné rutiny tvoje tínedžerské. Že či si bol taký ten, ktorý proste stokoval po vonku, alebo si bol taký, ktorý proste nestokoval po vonku, bol doma napríklad viacej. Neviem. Kľudne povedz. Konfliktný človek. Takže skôr tá ulica, že sa stokoval po vonku a hej, no, mám to dosť podobne. Takže hovorí, že sídliskový život, hej? Skôr ako ten nejaké dedine, ale akože aj na dedine býva dosť stokový život. Aj tam to bolo. Nebudem akože teraz hovoriť, že dedina je niečo ľahké, práve že naopak, tam je to možno ešte aj horšie, lebo je to dedina. Ale takže hovorí, že sídliskový život. No dobre, tým, že si organizátor zrazov a organizovať tuning zrazy patrí, je to spojené s autami, tak mi teraz povedz, že kde a prečo vznikla tvoja láska vlastne k autám? Či to je už úplne, že od raného veku, že od decka, alebo to prišlo až neskôr? Ja od malička celkovo som tie auta mal rád a postupne sa to nejak vybudovalo a je to tam, kde to je. Takže ako malý si proste bol taký, lebo sú proste typkovia, ktorí úplne od malička už vedeli skoro všetko o autách, alebo ja neviem, koľko mali modely aut alebo takéto veci a sú ľudia, ktorí mali úplne piči auta, až keď boli dospelí, tak sa nejak dostali. Od malička. Ty od malička, hej? Takže ty si úplne, že už vedel vtedy presne, že aká je to značka auta, typ auta a všetky tieto veci, hej? Dajme tomu, že hej. Vyrastal som v rodine, kde boli automechanici. OK, no tak to je dosť dôležité povedať, lebo napríklad ja to mám tak, že ja keď som bol mladší, tak ja som mal úplne piči auta. Aj keď je to paradox, že proste venujem sa autám, teda tuning zrazom a týmto veciam, ale ja keď som bol že mladší, keď som mal že 13-14 a viac, tak ja som mal piči auta vtedy, že ja som ani nevedel, že čo je, vedel som, že čo je Bavorák, čo je Mercedes, ale nevedel som, že aký je to tak. A teraz tu máme to, čo sme sa bavili na začiatku, že 1. januára 2022 vznikol Trabosquad. To typujem, že teda si sa oddelil od BMW klub Nitra kvôli nejakým nezhodám, čo je úplne normálne. Nemusíme teraz rozprávať o tom, že to je niečo zlé, je to úplne normálne. A vtedy si povedal, že začínaš novú éru. A najprv mi povedz teda, že čo si chcel akože docieliť týmito zrazmi, čo bola tvoja nejaká meta, alebo prečo si sa vlastne oddelil. Teda hovoril si, že si mal nejaké iné názory a ciele ako ostatní, vtedy v tom BMW klub Nitra, tak mi povedz, že čo bolo vlastne to, čo si chcel robiť inak ako oni. Oni chceli také rybárske stoličky stretnutie, ja to nazvem. Poznám. A ja som si povedal, že proste, že nie, že tam sa ľudia musia zabávať, musí to byť pre nich zážitok, nejaká show a postupne každým zrazom som to nejak stupňoval a nakoniec to dotiahol som tam, kde som. Dobre, a to by ma zaujímalo, že či si to, lebo ja som to napríklad videl niekde inde v zahraničí. Aj ty si to vtedy videl niekde inde v zahraničí, že sa to robí, že proste presne, že tam je bordel, že tam je tá show, že sú tam tie šprinty, že sú tam tie točenice, že sa točia proste auta dokola a tieto veci? Áno, videl som to v zahraničí a som si povedal, že Slovensko, čo je Slovensko, však to dokážeme spraviť aj my tu. Tomu ver. V Čechách vtedy neviem, či sa to už robilo, neviem teraz. V Čechách ešte nikto také niečo nespravil, aj čo mal byť teraz raz s Čechmi, tak chalan od Čechov povedal, že tu v Čechách nič, že tu je mŕtvo, že prídite do Česka alebo proste spravte nejakú show. No len nejak to nevydalo, tak. A na Slovensku vlastne niekto, akože dobre, určite sa na zrazoch robili, že drifty alebo teda točenice, ale robilo sa už tedy také, že urobte kruh ľudia a bude sa tam točiť? Nie, vtedy boli klasika šprinty, niekde akože strieľania z výfukov. No to je klasika, hej. Ja som začínal, prvé zrazy, čo som začínal sám robiť, tak som robil v Nitre pod mostom. Niečo také, ako robíš. Hej, to som tiež videl, inak to som tam som aj nevedel. Tam Čavo na Felici začal strieľať a 3 alebo 4 PMčkárske auta plne nazbrojený vestami ze samopalmi prišli, lebo čo sú tam domy, tak povedali, že tam je nejaká prestrelka. Tomu ver, však to je normálna vec, to veľakrát sa stalo, že došli policajti s tým, že ľudia si mysleli, že niekde sa strieľa, alebo čo, akože
Tam sa dostaneme k jednému veľkému zrazu, ktorý si bol aj ty členom v tom februári minulého roku. Kedy, musím povedať jednu príhodu, ktorá sa mi stala, kým vy ste boli niekde. Prvý zraz, ktorý si teda spravil, ty asi si ho robil ešte s niekým, ale že prvý zraz, ktorý sa uskutočnil ako pod tvojou hlavičkou Trouble Squad. Opravím ťa, prvý zraz, ktorý som robil ako taký, som robil ešte s Illegal Candym. OK. Ešte za starého klubu. OK. A ja som spolupracoval s viacerými klubmi, už keď som bol nejak tak v povedomí, tak som spolupracoval s určitými klubmi, ktorí proste ma potom ojebali. A dobré, ale vtedy sa nevolal ešte Trouble Squad. Nie. Vtedy si bol len klub Nitra, dostane sa k tomu, ma proste špinavo ojebali, zneužili, ja som im spravil čísla. OK. Začali na mňa rozprávať pičoviny. Potom to vyústilo do takého niečoho, že jednu nemenovanú osobu som si odchytil na zraze a dostal pár po papuli. No a hovorím, s Ilegálom som začal robiť tie moje začiatky. OK. A ako Trouble Squad som začal kvázi sám. Ako jediný na Slovensku, dajme tomu, že ja nemám okolo seba skoro vôbec nikoho. Ako ja to mám takisto, takže chápem ťa. Dvaja ľudia, ktorí sú... Dobre, a s tým Candym ste spravili, že viacej zrazov sám? Áno, ja som s ním začínal, dajme tomu. On ma nejak tak zasvetil do toho. Bol síce dlhšie, je v povedomí. Jak ty, hej? Áno, okay. Ale ja som to za ten krátky čas, tých 6 rokov, kedy sa tomu venujem, vyšperkoval tak, že môžem povedať, že ja sám z toho All Six som zostal ako legenda. Lebo ostatní už to zabalili, skončili, tu tam boli nejaké opletačky s policajtami a také niečo. Ilegál, ten je mimo a ja som zostal kvázi tak sám, jak sa povie. Posledný Mohikán. Takže hovoríš, že s Candym si ako keby spolupracoval že dlhšie, hej? Že... Presne tak. OK. K tomu sme sa dostali teda, že ako vznikol Trouble Squad. Ešte ma zaujíma, že ako ťa napadol názov. Že či si nad tým nejak strašne polemizoval, alebo ťa napadol len proste takto. Lebo niektorí to tak majú, že proste len prvé, čo ma napadne a... Priznám sa, to bol nápad môjho bývalého grafika. OK. Lebo mi povedal, že som prepatý kokot, že problémový. Áno. A že nemôže byť problémová skupina solo, tak bude problémová skupina. Akože názov máš po piči, kamo, lebo keď sa organizoval Karat Tuning, ktorý bohužiaľ sa dojebal, tak sa ma pýtal chalanisko, ktorý mi pomáhal to organizovať, že či viem o nejakých ilegáloch, ktoré by mohli do toho ísť, a ja som povedal, že on mi povedal, že mali by to byť zrazy, ktoré nemajú moc problémy. Ja prvé, čo som povedal, že Trouble Squad. A on mi napísal smajliky, že čo ti jebe, že tento typek si myslí, že je neproblémový, keď sa volá, že je Trouble Squad. Ja som nekonfliktný. Koľko môže tam čavo leštiť zemraško? Odpadol som hore, čavo, no tam beha s tou pičovinou. A leští tam zem. Nevadí, to je dobré. Čau, bracho. Svoj ide. Akože musím povedať jednu vec, že raz, keď sme mali prvý zraz takto s tebou, ale to som ešte nemal ani ja, to bola skôr Samaria, tak si tam bol. Prvýkrát to bolo, že si bol členom a vtedy už o tebe ľudia vedeli na západe. Vedeli o tebe, kamo. To nebolo, že nevedia o tebe. Vedeli o tebe a všetci vtedy hovorili, že koľko na to, že tu je Trouble Squad, že tu není bordel. Lebo vtedy ešte nerobila Samaria taký bordel. Až taký. Ale potom si to úplne zmenil, kamo. Akože vždycky, keď je niekde Trouble Squad, tak tí ľudia vedia, že tam proste bude zábava. Minimálne teda možno aj mimo Bratislavy, lebo zase nechcem hovoriť, že kluby v Bratislave nevedia robiť bordel aj bez teba, lebo je to tak proste, akože Samaria si podľa mňa bere také prvenstvo tu na západe, myslím, čo sa týka bordelu. V Bratislave. Určite, no na západe, akože myslím... Ja, čo už je za Bratislavu, to už je východ, že? Západný kraj ešte? Áno. Tak sorry, dobre, tak potom Bratislava. Ja ťa opravím, Samaria v Bratislave. To je pravda, hej. A ja už za Bratislavu ďalej. Áno, to je ale fakt akože real shit, lebo v Bratislave bola vlastne od začiatku SDM-ka známa, ktorá mala presne také zrazy, že aj chill, že normálny zraz, presne jak
sme sa bavili, že stacionárny a v kľude zraz, ale raz za čas urobili proste aj taký zraz, že proste bolo to kontroverzne. Ale potom prišla Samaria na západe, ktorá rozjebala úplne všetko proste. Je to tak, na západe, teda tu v Bratislave, im nikto nezobere to prvenstvo toho, že ľudia začali obľubovať ich zrazy kvôli tomu, že tam bolo možno presne to, čo ste robili vy s Candym tam ďalej v Nitre. Nie, my s Candym sme nerobili také zrazy, že ohňostroj. No nemyslím ohňostroj, lebo Samaria tiež nezačala úplne že s ohňostrojom, len Samaria začala s tým, že začali robiť... Počkať, nechcem byť kokot. Nechcem teraz... Ešte raz. SDM-ko tiež robilo, že šprinty. Robilo to aj ISA Boys v Bratislave a robilo to aj možno aj nejaké iné skupiny, o ktorých neviem. Ale viem, že Samaria bola taká, že ľudia tam chodili primárne kvôli tomu, že vedeli, že tie šprinty proste budú. Počkaj, lebo ide auto. Zajedol skokot. Lupo. To je samo, to je pohode. Samaria bola na západe, teda v Bratislave ešte raz sa ospravedlňujem, prvá, ktorá začala robiť zrazy také, že tam bol presne ten adrenalín, presne tie veci, o ktorých sa tu bavíme. Vy ste to robili už predtým. Ešte pred Samariou to bol samozrejme zraz Illegal Street Riders, ktorí rozjebali úplne scénu tu v Bratislave. To proste bol extrém. To bol asi najväčší zraz na Slovensku. Vtedy, neviem, možno vtedy už bol väčší, možno sa k nemu dostaneme. To bol podľa mňa ten, ktorý bol v tom februári. Ale na to by sme asi potrebovali nejaké štatistiky. Ale myslím si, že vtedy neurobili to, čo sme urobili my. Vtedy to bolo len o jednej lokácii, ktorú úplne rozjebali, ale my sme rozjebovali celú Bratislavu. To bol extrém, kamo. Tomu sa dostaneme. To sa musíme pobaviť, lebo to bolo niečo, čo sa podľa mňa neudialo ešte na Slovensku. Teda minimálne v Bratislave. Takže extrém jak kokot. Dobre. Teraz sa môžeme porozprávať o tom, že na zrazoch sme obidvaja asi zažili rôzne situácie, či už zábavné, či už smutné, či už nebezpečné, alebo až možno za hranou. Je samozrejme na tebe, že čo povieš. Ja kľudne môžem povedať zo svojej strany, ja to poviem tak, aby nikto akože netrpel, alebo niečo také, ale dejú sa na zrazoch veci typu, že možno je tam až moc veľký adrenalín. Tak mi povedz, že či môžeš povedať, že čo také fakt, že ujebané jak kokot sa stialo proste na nejakom zraze. Že až moc, že proste úplne si to zapamätal, že čo tiebe to je extrém jak kokot. No... Určite to bolo viac asi. Bolo toho viacej, ale nejaký taký extrém mne sa stal osobne. No. Na jednom zraze, ktorý som mal, nebudem hovoriť ani ktorý, ani nič. Predstav si, že ideš si okolo aut medzi davom ľudí a ide karavela a zrazu sa otvára dvere a... Túto časť vám tu bohužiaľ nemôžeme ukázať. Plné video aj s necenzurovanou časťou nájdeš exkluzívne na Hero_Podzemie. Odkaz máš v popise. Vidíme sa tam. Jeden jediný ilegál, na ktorom som sa nejak tak podielal, bola tá šírava, kde si bol aj ty. To bol legál, hej no. To bol legál, hej. Hej no, akože taký zvláštny legál, ale... Ale taký... v západniarskom, alebo ako to povedať? Asi, hej, no. Podaní. No, akože... Lebo na východe skápal pes. Somewhere, ty kokot. Ja osobne som sa tam chystal. Len po baloše. Tak... Akože minimálne v tej časti, kde sme boli my, podľa mňa skápal pes, podľa mňa v Košiciach, akože až tak neskápal pes. Skápal. Hej, aj tam? Tam skápal pes. Ako to je, no dobre, to vieme, že tam skápal pes. Kto normálny by tam akože išiel dobrovoľne. Bola tam jedna skupina, ktorú nebudem menovať, ale... Asi viem, to je niečo spojené s tou kávou? Nie. Ne, lebo viem, že tam nejaká skupina s nejakým, že káva na pumpe, ty kokot. Nie. Ale proste som mu to nejak vysvetlil, že môže sa postaviť na hlavu, môže neviem čo robiť. Ja keď budem chcieť, tak do tých Košic na ten východ prídem. Keď je kalani jebe mám, kokot, mohol si dojsť so servítkami, ty kokot. A s rebríkom do piče. Pôjdete robiť, ty kokot. Kokot, prepáč. Nechcel som to dojebať. No na východe skápal pes, to je pravda.
A tá šírava mala extrémny potenciál, ale k tomu sa ešte dostaneme, podľa mňa. Bavili sme sa teda o tých policajtoch ešte. Ja by som chcel len dať taký krátky predslov k policajtom Slovenskej republiky, minimálne tu v Bratislave, že ja si nemyslím, že je úplne správne chodiť buzerovať proste mladých ľudí, ktorí sa stretnú. Teraz hovorím konkrétne o mojom zraze, nemusí to platiť na všetky, ale na mojom zraze sa fakt stretnú proste takto, jak sme tu, alebo tam, jak sú zadu typkovia za nami, sa stretneme proste len nejaká určitá tlupa ľudí a kecáme, zabávame sa, ideme si zajazdiť po meste, to už ako jazdia chalani, to už není môj problém preca. To isté si myslím, že sa týka aj zrazov ako je SDM, ale aj kľudne Samaria, že tí policajti proste niektorí dojdú a bohužiaľ, že to poviem, ale robia zo seba totálnych šaškov a že je to normálne také, že potom sa oni čudujú, tí kokot, že ľudia sa im smejú. Potom sa čudujú, že ľudia rozprávajú, že polícia sú kokoti. Že proste sú policajti, ktorí dojdú a jak sa vraví, prižmúria oči a idú ďalej, lebo vidia, že kokot nič nejaké strašné sa tu nedeje. Oveľa strašnejšie veci sa, napríklad tu konkrétne v Bratislave si myslím, že sa dejú také strašné veci, tí kokot na sídliskách, že kokot, to je normálne, že extrém. Je to tak, ale všetko záleží aj o tom, akého majú veliteľa. Keď v danej smene veliteľ povie, treba ísť tam, skáka na jednej nohe a brať techničáky, tak ten policajt musí skákať na jednej nohe a brať techničáky. To je pravda. To je pravda. Nájde sa šichta proste, kde veliteľ normálny povie, že len sa tam postavte a keby dáčo, tak to vyriešte. Jasné. Ale všetko je o vedení. Akože ja toto plne rešpektujem, keď oni dojdú. Veľakrát to plne rešpektujem, keď oni dojdú a niekde sa odparkujú že ďalej. Keď hlavne sa jedná o zraz, kde fakt chcem len sa stretnúť s priateľmi a neviem čo. Ty máš kamarátov? No veľa. Bohužiaľ. Ale veľakrát som bol svedkom toho, že práve na tom mojom zraze, kde kokot sme sa fakt len stretli, proste nejaká určitá tlupa a teraz musím povedať, že na moje zrazy, možno aj na tvoje, určite aj na tvoje, chodia normálne, že rodiny s deťmi. Je to tak? Mne sa to normálne stalo, kámo, veľakrát. Vlastne ne, že stalo, stáva sa mi to furt. Aj na videách proste na YouTube je, v Senci sa mi zdá, že bol taký zraz ešte za starého klubu, proste chlapec na elektrickom autíčku. No presne, aj u nás. Oni chodia. Ja poznám takých mladých dvoch chalanov, ktorí síce už moc nechodia na zrazy, ale chodia so svojím tatkom, ktorý je akože popiči typek, určite to poznajú aj ostatní, aj tu v režii, ale nechcem hovoriť jeho meno. A jeho dvaja chalani chodia na moje zrazy a presne, že on tam jazdil proste medzi autami na kokot kolobežke, bicykli, ktoré si sám vytuningoval, že bol vysvetlený a tak, že akože teda osvetlený, že tam mal ledky, pičoviny. Takisto chodí jeden typek so ženou aj s malým dievčatkom na moje zrazy. Mŕte proste som tam krát videl decka. A vždycky som to povedal aj tým policajtom, však vidíte, že sú tu aj deti a neviem čo proste, že vidíte, že nič sa tu nedeje. A tí policajti mi vždy povedia, že ale my tu musíme byť. A ja im vždy poviem, že dobre, však ja viem, že tu musíte byť, ale to neznamená, že tu musíte byť a buzerovať. Musíte tu byť, kľudne choďte niekde na kraj parkoviska, zaparkujte, dohliadajte na to, či sa tu niečo zlé nedeje, ale prečo? Lebo toto musím povedať, že raz sa mi stalo na jednom zraze, že som trošku meškal, asi 10-15 minút, a došiel som tam a ľudia mi písali, sú tu policajti a berú tabule. A ja nasratý a kokot v tom aute, keď som išiel na ten zraz, že čo sa to deje do piče. Som došiel za policajtami, začal som si ich natáčať do huby a normálne som im tam pičoval pred všetkými, že prečo toto robíte? Že prečo tí kokos tu buzerajú mladých ľudí za kokotiny, však vidíte, že sú to mladé deti, tí kokot, teda mladí chalani, deti, rodičia do piče, všetky vekové kategórie, čo existujú a vy tu normálne len sliedite na to, že komu trošku trčia tí kokot kolesa, kto má väčšie kolesa, jak má, ale úplná pičovina, vieš, že kokot, keby niekto mal výfuk do piče z kapoty, on je takto oblepený okolo celého auta, ty kokot, tak nič nepoviem, ale čavo nič nemal, len mal podložky, maximálne, že mal trošku hlasnejšie auto. Je to o tom, hovorím, aké je vedenie. Napríklad v Nitre policajti neriešili vôbec podložky. OK, no u nás sa riešia aj takéto pičoviny, ako podložky. Alebo... Záleží, aký policajt je. Keď je normálny, tak to nerieši. Keď potrebuje prémie, potrebuje si nové trencle kúpiť, tak proste vyberá. O tých prémiách je to inak dosť halúz. Akože ja do dnešného dňa, a teraz nechcem haniť policajtov, poznám aj normálnych policajtov,
Ja osobne by som sa v živote stať policajtom nechcel, len kvôli tomuto, keď tak možno nejaký detektív, ty kokot, alebo nejaký vyšetrovateľ, alebo niečo, ale ja to normálne chápem, že mladí chalani sa stávajú normálne, že dobrovoľne policajtom. Že na Slovensku byť policajtom znamená, že si vlastne človek, ktorého nikto nemá rád. Lebo teraz, dobre, bavíme sa tu o nejakom kontente, že tuning, ale kokot, moja vlastná babka nenávidí policajtov. Lebo už stopovali za pičoviny, ale ne, lebo už stopovali za pičoviny. Že kokot, ja neviem, išla trošku rýchlejšie. Alebo môj foter, si pamätám, on nenávidel tiež policajtov, lebo proste, ja neviem, zabudol som zapnúť pojebané svetla a to sa stane každému z nás. A oni mu za to dali pokutu, miesto toho, aby mu povedali, že páne, nemali ste zapnuté svetla, zapnite si ich. Ne, my vám zajebeme pokutu, ty koko, do huby, chápeš? Normálne, že ľudia sa čudujú, že nenávidíme policajtov, ale keby, oni by si podľa mňa mali spraviť lepšie nejakú kampaň, že proste nejsme kokoti, chceme naozaj pomáhať a chrániť, lebo mne osobne sa stalo v živote toľko situácií, keď som tých policajtov fakt, že potreboval. Mňa napríklad rozjebali 15 náckovia na obchodnej, keď som bol mladý. A viem, že jedna čajka volala policajtov, keď som sa zobudil, že vypnutý. Normálne na zemi som sa zobudil vypnutý. Som sa zobudil a nevedel som, čo sa stalo. A čajka mi povedala, že rozkopali ma proste nejaké náckovia z jedného nemenovaného podniku na obchodnej a že volala políciu a oni kamo došli, že o 40 minút. Lebo vtedy ešte neboli policajti priamo na obchodnej, jak teraz. Ale vtedy proste, že 40 minút to trvalo, kým došli, ty koko. Že normálne to mali v piči. To je jedna pesnička od mojej reči, neviem, či poznáš moju reč, skupinu, tak oni nahrali brutálnu pesničku, že kde sú, keď ich treba. To je pesnička vlastne na policajtov. A je to brutálna pesnička, vypočujte si to všetci, lebo tam sú presne opísané tie situácie, že kokot mladého chalana, teraz poviem príbeh, stopnú za to, že má dojebané kolesa, ale miesto toho, aby boli niekde, kde ich naozaj treba, tak tam nejsú. A keď ich aj niekto zavolá na tú situáciu, tak tam mega meškajú a majú proste piči. Chápeš? To je jak u nás v Bratislave s feťakmi. Dneska, keď dojdú policajti riešiť nejakého narkomana, tak oni ho nezoberú. Nechcú si to brať do auta, lebo to smrdí, je to ošťané, osrané, špinavé, smradlavé. Nechcú ho brať na stanicu a zbytočne si vypisovať proste papiere, lebo vedia, že to je len feťak pojebaný. Ale hovorím, chytnú si proste typka na takomto alebo takomto aute, ktorý má trošku, že širšie kolesa, ty kokot, a hneď pokuta, pičoviny. Buzerácia. Toto je to, čo ma vytača proste na policajtoch. No dobre. Teraz ma zaujíma to, že ako si sa spoznal s klubmi z Bratislavy. Teda asi, myslím si, že skôr si sa spoznal s Petrom z SDM. Ja ho som poznal ako prvého. Potom tam boli členovia zo Samarie, s ktorými som aj pracoval. OK. Ja áno, to viem. Ale to sú také súkromné veci. Áno, to sú súkromné veci a potom si tam ty primitív. No dobre, a prvý bol teda Peťo z SDM. A s ním si mal nejaký zraz predtým, alebo len ste komunikovali? Nie, len sme komunikovali. Ani s Karmou nejaká spojitosť? Že Trnava, alebo čo? S Karmou som mal. Ale nie s Petrom, lebo vieš, že aj Petr slušne s ňou mal nejakú akciu, či nemal? Neviem teraz do piče, možno treba. Bol tam, sa mi zdá, že aj Prepačer. Ahoj. Takže, ale to bolo kedy? Asi minulý rok, ne? Že skôr si začal evidovať Samariu a podobne. No, tak rok, možno rok a pol. Takže si... Ja popravde som sa ani moc nezaujímal o druhých. To je pravda, keďže to ani inak. To je pravda, že ani ja som bol taký, že nezaujímal ma ostatní, zaujímal ma len Západ a nikto iný. A prvý zraz, kokot, ten si nepamätám, kedy sme spravili, teda minimálne Samaria s tebou, ale viem, že som tam bol. To si aj nepamätám nejak moc extra, ale viem, že bol dobrý. Ale tu sa dostávame k legendárnemu zrazu z februára minulého roku, teda z roku 2024. Vy ste tuším hovorili, ktorý to bol dátum? 10? 10.2. 10.2.2024 sa udial jeden obrovský zraz v Bratislave, ktorý sme asi nikto nečakali, že bude až taký veľký, kedy sa vlastne zaplnilo kompletne parkovisko IKEA plus parkovisko Avionu. To bolo máš nejako 1500 aut? 1500 aut a podľa mňa cez 3000 ľudí. Áno, v každom aute, keď narátaš 2-3, tak hej.
máš hneď. Vtedy ste mi umožnili dokonca aj takú možnosť, že som sa mohol postaviť na to auto a hovoriť do mikrofónu. Ale ty predslov. To, hej, trošku som bol opitý a moc som nadával, že vraj podľa ostatných, ale ja si myslím, že som to dobre povedal aj tak. A viem, že ten zraz sa nejakým štýlom plánoval, nebudem hovoriť akože všetky tieto veci, ani že kto. To znamená, že ani ty, ani ja nevieme, že kto. Ja neviem nič. Ale udiala sa taká záležitosť a jedna tam došlo fakt, že extrémne veľa policajtov. Tam neviem, či neboli aj skoro všetky zložky aj z dovoleniek. Okrem vojakov, ty kokot. Boli tam aj z dovoleniek, boli tam PPUčkári, boli tam nejakí, ktorí proste mali voľno. Boli tam civile, kriminálka, hej. Takí punkovia v zelených bomberách, nenapadní veľmi. Ty som si tak aj našimol, to asi tým, že som mal trochu vypité. No. Presne tak. A ten zraz, čo si hovoril o to plánovanie, tak on bol plánovaný, ale úplne inak, ako sa to vykryštalizovalo. To sa vykryštalizovalo dokonca do veľmi zaujímavej situácie, kedy sme teda išli urobiť jazdu a tá jazda vlastne bola cez Bratislavu, ktorá mala tuším, niekoho spontánne napadlo, že sa otočíme niekde v strede starého mesta. Áno, ono to bolo, že tá jazda mala byť plynulá. Len v starom meste v Bratislave niekto na križovatke dostal defekt na koleso. No toto viem, no. Druhému chlapcovi sa tam auto pokazilo, čiže 2 pruhy mínus a už bol chaos. Aby ľudia chápali, bolo tam fakt, že 1500 aut skoro. To znamená, že je tam vysoká pravdepodobnosť, že niekomu z tých 1500 aut sa môže dojebať auto. A akurát na križovatke. A akurát na skurvenej križovatke, takže... A 2 naraz. A toto si veľmi dobre pamätám, lebo viem, že nejaký primitív tam odpalil aj ohňostroj. Čo obzúžia, teraz sa ospravedlňujeme už dopredu aj ľuďom, ktorí toto hania, ale nie vždy sa tomu dá zabrániť. Robia to väčšinou ľudia. A nejaký primitív urobil tiež kokot legendárnu záležitosť, že vlastne, jak sa volá to námestie do piče? SMP. Na SMPčko niekto odpalil ohňostroj. A ja som bol vlastne, jak je UFO most, tak ja som bol niečo medzi UFOm a tým SMPčkom. A viem, že som bol v zácpe jak kokot a normálne ľudia, čo išli po chodníku, ja som mal kuklu na sebe tak jak ty, tak ľudia normálne si mysleli, že sa stal nejaký atentát. Ja som skoro odpadol, normálne ľudia na chodníku, jak v GTAčku, normálne zrazu, jak NPCčka, normálne sa chytali za hlavu a skovávali sa normálne proste za... Ja si pamätám, že aj z podnikov vybehli ľudia von, že čo sa to deje, ľudia z okna si to natáčali. Je aj nejaké to reelsko na profile, kde proste nejaká tetulka z okna si to natáča, že čo sa deje, čo sa stalo. No aby ľudia vedeli, tak v podstate Bratislavu ucpalo niekoľko tisíc aut v čase, kedy moc aut nebýva v Bratislave. To bolo 10 alebo 11 hodín večer sa mi zdá. A bolo v meste extrémne veľa aut a viem teda, že sa tam odpalil ten ohňostroj a viem, že ľudia normálne boli z toho v piči. A to bola vec, ktorá vlastne asi aj vďaka tomu sa to dalo do televíznych novín, lebo to bola vec, ktorá sa asi nestala. Nikto na Slovensku nespravil takú akciu, ktorá bola vo februári. Nikto neodpálil ohňostroj v centre mesta. Lebo... Akože dobre, nejaký ožraný možno niekedy na Silvestra, ale nie vo februári. My za to nemôžeme, že to niekto odpálil, ale odpálil to v čase, kedy to bolo dobre naplánované a to bola tá čerešnička na torte. Tak, treba fakt podotknúť to, že bolo ucpaté komplet celé mesto. Takže... Ja pamätám, že UFO, alebo teda SMP, most bol totálne ucpatý, boli tam dokonca aj nejaké havarky, ktoré som si natočil. O tom neviem, ale... Takže musím sa poďakovať tomu človeku, ktorý ten ohňostroj spravil. Lebo ono to dosť prispelo k tomu, že to bolo potom akože riešené. Dokonca to bolo riešené aj v komunite autičkárov, ktorí sú za legálne zrazy. Bol som nenávidený. A ja. Aj ostatní. Nielen tí, ale aj Samaria, aj SDM-ko malo akože dosť tým problémy. Lebo komunita išla za to zožrať. Takže ešte čo sa týka tých ohňostrojov,
Si za, alebo ti to vadí, alebo neriešiš, máš piči? To musí byť. Lebo ohňostroj. Všetko, čo horí, iskry, svieti, to musí byť. Lebo ja som taký, že zase, že mám piči, že je to pekné na zrazoch, ale zároveň, že ako viem si to predstaviť aj bez toho, ale zase vyzerá to brutálne, keď sa točí napríklad ten bavorák okolo ohňostroju, ľudia to milujú proste, je to bomba a hovorím ešte raz, že za to nemôžu organizátori, ale skôr ľudia si myslím, ktorí proste sú srdcom ilegál. Dostaneme sa rýchlo takto k Šírave. To bola vlastne akcia, ktorú robil Rado Chudobinka. Na túto akciu si ma pozval dokonca aj ty. Takže povedz mi niečo o tom, keď tak. Ja som bol pozvaný od Rada Chudobinku. On ma oslovil tým, že či ten ilegál nepreneseme do jeho akcií, čo sa nám aj podarilo a veľa ľudí z východu si to pýta, lebo tam zdochol pes. Tomu ver, tam zdochol úplne pes. A akože veľmi si to vážim, že si ma pozval, dokonca si pozval aj Samariu Karmic. A musím povedať, že akcia bola super, ale prišlo mi, že ešte není ako keby to tam úplne pripravený ten východ na takúto akciu, takže dúfam, že tento rok, v roku 2025 sa to zopakuje a bude to o niečo lepšie. Pre ľudí, ktorí nevedia, tak to bola vlastne asi takmer legálna akcia. Takmer, s tým, že sme tam donesli akože prvky ilegálu. Tým, že tam bolo vlastne aj koncerty raperov a podobne. Škoda, že nemáme viacej času, ale porozprával by som aj o tom, čo sa dialo backstage a tak, ale to v ďalšom podcaste môžeme na budúce. Tým som sa ťa chcel spýtať vlastne aj, že či si mal legálnu akciu, ale to bola asi tvoja prvá? Prvá bola. A ďalej by som išiel asi k tomu, že ty robíš vlastne aj svoj vlastný merch. Neviem, že či ho úplne nejako vidieť na kamere, ale akože keby aj nejako nebolo, tak asi je to jedno. Ľudia si ťa nájdú či už na tvojom Instagrame Trouble Squad, alebo si vedia merch objednať cez Kafo Design. Takže čo z tvojho merču také ponúkaš? Mám tam trička, mikiny, kľúčenky, ktoré sú na e-shope Ukafa. OK. A nálepky sa objednávajú len u nás cez správu alebo na akcii. Plánujeme aj takéto boxíky robiť. To sú také mystery boxy, alebo ako by som to nazval. Môžeš tam mať nálepku, kľúčenku. No. Budeme na akciách predávať takéto mystery boxy, kde môžeš mať nálepku, kľúčenku, proste nejaký mix, môžeš tam mať nejakú mikinu, tričko, nikdy nevieš, čo to tam čaká. Potom sú tu takéto gold tikety, ktoré vlastne to si zoškrkáš, niečo také ako Euromilióny. OK. Zoškrkáš si a máš tam jasnú výhru, tak ťa poprosím, zoškrkaj si po jednom a ukáž nám, čo si vyhral. Tak to natoč ty. Jak si to odškrkám, normálne takto na širečku fajnovo. Na šírku či na výšku to chceš? Na výšku ťa. Asi na šírku, na výšku, povedzte produkcii. Je to na výšku. A to čo, mám všetky 3 či jednu? Počkaj. No, poškrkaj všetky 3 a ukáž, čo si vyhral. Do kamery. Tam je kokot. Tebe jebe? No, ukáž. Však tam je normálne cicina holá, to znamená, že kokot som vyhral, hej? Presne tak. Dobre. Piču som vyhral zase? Čo ti jebe? Ale dobre, Bráško, akože cením, ako kokot. No, presne tak. Takže nič nevyhrám, hej, lebo tu bude zase kokot. A? Čo tu máme? Čo to je? Jedenkrát nálepka. No. OK. To môžeš vybrať nálepočku, ktorú chceš. OK. A takto vlastne budú balené tie mystery boxy, nie? Počkaj, túto nálepku mám, len vieš, že som ju najebaný nalepil na piču. 100% ilegál, to si vezmem. Takže hovoríš, že takto nálepočky sú tam, hej? Presne tak. Dobre, po piči, kámo. Tak to si dobre vymyslel, Braško, akože to cením. Ale nikdy nevieš, čo ťa v tom boxe čaká, môže tam byť aj nasraté. Teda neviem, či ľudia chcú, ale akože toto cením je kokot. Takže vyhral som nálepočku. Potom 20 centový raz, akože ako, čo ja ťa budem dotovať, alebo čo? Jasne, dober si, Braško. Kúp si niečo za to. Už to mám iba nakoniec pár otázok, takých rýchlych, takže čakám od teba rýchlu odpoveď na tieto otázky. Si pripravený? Určite. Začneme tak zľahka.
cecky alebo riť? Oči. Si kakat. No povedz jedno. Oči. Ne, povedz jedno, cecky alebo riť. Riť. Dobre, to je aj moja voľba. Pičus. BMW alebo Mercedes? BMW. Ilegál alebo legál? Ilegál. Teraz tu budú 3 možnosti. Západ, stred alebo východ. Západ. Západ? OK, to cením. Potom ďalej tu máme takú otázku, ale tiež musíš vybrať len jedno. Love alebo láska? Láska. Dobre, všetci jebe. Ja som slušný chlapec. Potom tu mám jednu otázku z môjho Instagramu. Kľudne povedz, čo chceš o tom. Čo si myslíš o budúcnosti elektrických aut na zrazoch? Je to shit. Ty si kakat. Dobre. Potom ďalšiu otázku tu mám tiež z Instagramu, že či hrávaš hry a keď hej, tak jaké? Jasná vec, že hrávam. Hej? CS:ko, Warzone. Dobre. A tým pádom to je z mojej strany. Ja mám ešte na teba pár otázok. Tak daj rýchlo. Či si sedel v base za drogy? Tomu ver 5 krát. Áno. V živote, Braško. Ja som drogy... Vlastne nič nepoviem. To si najmä na inokedy. Presne tak. Máš ešte nejakú? Chcel som sa ešte nejaké veci spýtať, ale to nechám na potom. Jasné, pre ľudí toto není určite jediný podcast tuto s Traboskvadom. Je to prvý podcast, ktorý... Aj posledný, lebo nemá toľko peňazí. No, nemám toľko peňazí ho vyplatiť. Toto nás stalo strašne veľa peňazí, aby sa sem vôbec dostal. Samozrejme je to náš prvý podcast, takže hejteri, prosím vás, nehajte si vaše zbytočné komentáre pre svoj mater a určite sa tuto s Traboskvadom ešte vidíme a ďakujem ti za tvoju prítomnosť a dúfam, že príjmeš pozvanie aj potom. Samozrejme my budeme pozývať aj ďalších ľudí, či už organizátorov alebo nejakých ľudí z tuning scény. Uvidíte, nehajte sa prekvapiť. Zdravím vás a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Ďakujem ti, Braško. Ďakujem aj ja a každý, kto to bude zdieľať, hashtag mama som v telke. Somewhere, kámo. To tam musí byť. Dobre, ukončíme to, lebo už ma to nebaví. Môže byť? Či ne? Usral som si. Zase? Furt prdíš, kámo, celý podcast, ty kokot. Kokot, zase som slopal, všetci budú myslieť, že som alkoholik, nenajeblo mi to dole, ty kokot. Čo ti jebe.